Zdravím vás, volám sa Michal Mikula a tentokrát vám prichádzam s knihou, ktorá je momentálne v súťaži na stránke mojcel.sk, volá sa Leo Babauta Menej je viac. Táto kniha je veľmi zaujímavá tým, že zastáva taký minimalizmus, zastáva zjednodušovanie. My ľudia máme takú zvláštnu potrebu, že myslíme si, že keď teraz naraz sa do všetkoho pustíme, všetko stihneme. No v podstate opak je pravdou. Možno vám sa to konkrétne nestalo, čo verím tomu, že nie, ale napríklad mne sa to stalo, že som sa naraz pustil do veľa vecí a proste sa mi to nepodarilo, hej. Alebo možno poznáte nejakých známych, ktorí tiež sa pustili naraz do veľmi veľa vecí a nepodarilo sa im to. Nemám tým na mysli, pozor, že by ste si nemali dávať ciele vysoko. To si určite dávajte, to bez výhrady. Ale tie ciele si kuskujte. Tie ciele si kuskujte a maximálne zjednodušujte. A táto kniha je skvelým návodom, ako zjednodušovať, ako maximálne, úplne všetko maximálne zjednodušiť. Leo Babauta je aj skvelým príkladom toho, ako on zjednodušoval, ako on dosiahol vlastne zmenej viac. V roku 2007 si založil blog zenhabits.net a za rok sa tento blog stal najlepším blogom na svete. Čo si myslím, že je obrovský úspech pre hocikoho z nás. A v tejto knihe sa vlastne delí o všetky svoje pocity, všetky svoje zdatnosti, ako by som to nazval, alebo všetky svoje úspechy a rady hlavne, ako to robil on a v podstate je to tu, stačí to len skopírovať. Stačí to len skopírovať, trošku samozrejme si prispôsobiť na svoje, nakoľko bolo to v Amerike, trošku si to prispôsobiť na svoju krajinu, na našu krajinu a používa to. Preto odporúčam túto knihu. Na konci sú aj skvelé návody, ako sa motivovať, keď už napríklad nemáme toľko energie, nechce sa nám niečo a vzadu sú skvelé návody, ako zase dať tomu iskru do života, ako sa hovorí strieknúť benzín do ohňa alebo niečo iné. Takže určite túto knihu odporúčam a odporúčam ju nielen podnikateľom, ale odporúčam ju alebo celkovo ľudí, ktorí chcú podnikať alebo chcú sa motivovať. Ja ju odporúčam úplne každému. Odporúčam ju úplne každému a hlavne preto, že sa v nej dozviete veci, napríklad, čo som nespomenul, že ako si upratať napríklad doma, alebo ako variť, ako on varí, ako zaujímavé návody a všelijaké tipy, ktoré neviem, mňa osobne doteraz to v živote nenapadlo. Takže ak sa vám táto kniha páči a nie ste trpezliví, tak si ju choďte kúpiť hneď. Ak ste trpezliví a počkáte ešte 2 dní, tak sa zaregistrujte do súťaže alebo vložte komentár, ak ste túto knihu čítali a podielte sa o svoje názory. Zatiaľ sa majte pekne a teším sa s vami na ďalší týždeň na ďalšiu recenziu. Verím, že určite nejakú skvelú knihu ako táto. Ahojte.